Čaute, dnes tu máme menší odpalík s kolegom a dneska si odpalíme tieto petardy a poďme si ukázať, čo tu máme. Máme tu mini vulkána, nejakú neznámú petardu PP1, PŠA14, toto neviem čo je. Ďalej petardy Magnum, Dumu 120 dB, petarda taktiež PŠA14, Mamba 1, bombka, petarda Zuki, Mamba 1 opäť. Staré minibomby, Mamba 2, starý 5 gramový, Explode 4, petarda Megatron a Doomboom Limited Edition, ktorá má legendárnych 100 gramov, rok výroby 2021, novinka. No a ešte takto, ešte predtým, ak to pôjdem odpaliť, nezabudni sa prihlásiť na odber, skutočne podporí a môžeme ísť na odpalík pomaly, poďme na to. Takže ako prvé tu máme fontánu. Aha, to nejaké kazové. Ďalšiu tak máme Dumu PŠA 14. Klasika, krpatá, malá, slabá chujovina, čo môžem po tatkovi ráno hádzať. To je dobročka, kurva. Aha, na to, že to nemá ani 0,3 gram. Čo ty jebe? Som aj čakal. Ja by som to mohol začať házať normálne. Dobre. Teraz máme, čo to je? To je PP3. Na to som zvedavý, tým mám ešte kartón doma. Chyba si umať. Tak ne. Peter, dobra. Môžeš aj približovať. Ne, treba. Čo ti jebe? Čo to má po gramu len. Ešte počkaj sa na tú 100 gramovú. 120. Dumu 120. Dumu 120. Stará dobrá klasika. 1 gram. Dobre, kde to skipneme? To je čo, to je to isté, ne? No aj. To je Magnum. Aj to, aj hento pešia, to sme už odpolovali. Môžeme ísť na petardu, Mamba 1. Mamba 1. No, palík. Aha, ešte trochu ďalej. On nejšie, ale je to tým zabere. To bol 1 gram. Jebe. Toto bol 1 gram? Pozrieme sa teraz na nového bomba. Uvidíme, že čo hlúposť to je ten nový. To sú ako rýchlo, hovorí. Bolo slabé to tam. Bolo slabé. Tá Mamba to je iná sila. Tá Mamba. Toto čo je, to som ešte nevidel. Zuki. Čo je Zuki? Ešte sa to nevidel. Ideme povedať, čo je Zuki. To má pol gramu. Koľko to má? Pol gramu. No, starý minibomb. Uvidíme, čo to spraví. 1,5 gramu by to malo mať, sa mi zdá. To je poradný knopík. Aké to je malé? Tak celkom šupa. Teraz mám Mamba 2. Pozor na to. To už má 2 gramy. To má 2 gramy? Áno. Začal mi píšťať buku. GoPročka, okuliare. Mŕtve. Dobre, starý dobrý Doomboom. Doomboom 5G. Uvidíme, čo to spraví. Dobre, akože Doom 5G, ale je to P4, áno. Explode 4. Explode 4, to je P4. To je kazová petarda, ale keď jedne, tak červený pekný záblesk a keď to jedne, kamo, tak mi píši ucho ešte 2 týdne. Nehorí teda, keď jedne? Už to skapalo.
Megatron, čo je prelepený... Jak sa to volá? Petarda Black Dead je prelepený na Megatron. Tak, presne naopak. 5 gramov. To je silné. Poslednú petardu tohoto dňa. Doom Boom Limited Edition, volám tu s kamošom na linke, povedz niečo. Haľo. Áno, a či to bude počuť? Je od nás cca 5 km. No môžeme ísť na to. Môžeš odpaľovať. Doom Boom Limited Edition. Už to... Limited edition. Trošku ma mi zavadza to prasknuté sklo, nevieš prečo? Ja to mám zapnuté, ja to kamerujem.